Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom hovoria dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. A naposledy nás, kto si obvinil, že klameme, zavádzame, fejkujeme, žiadnu kávu nepijeme. Pijeme. Káva tu je, nemiešame, ale pijeme. A dnes e, sú s nami v štúdiu aj vinníci všetkého zla na Slovensku, lebo ako vieme, za všetko môžu medvedia liberáli. E, liberálov doma nemáme ani jeden, ale priniesli, priniesli sme si dva medvede, dvoch medvedov a pre tých, ktorí sa na nás nepozerajú, iba nás počúvajú, tak jeden z našich medvedov vás týmto srdečne zdraví. A teraz hádam môžeme prejsť e, k tomu, že za čo všetko môžu medvedia a liberáli. Úplne v zásade, úplne za všetko. Ja len pre upresnenie poviem, že ten mekotajúci medveď je arpádou. Ja mám takého menej obdareného, skromnejšieho, ktorý len ticho sedí, ale o to pozornejšie isto budem počúvať. Je to medveď, ktorý je výborne, evolúčne vybavený na prežitie v tejto krajine, vie, že má držať hubu. Podobne ako liberáli samozrejme, <laughs> ale teda tí sa ešte musia trochu podučiť. No ja si myslím, že téma to, tohto týždňa je dosť jednoznačná a to je konečne prelomenie liberálneho veta, liberálnej prezidentky, ktorá z liberálneho paláca povedala, že takýmto spôsobom by sme do bankrotu ísť nemali. Ale parlamentná väčšina na veľa, na veľa našla 77 hlasov na prelomenie jej veta. Hoci už to vyzeralo tak, že bude mať Igor Matovič ako, ako minister financí a, a hlavný architekt slovenského bankrotu, že bude mať problém, pretože predstav si, nielenže poslanci za ľudí povedali, že pri tom hlasovaní, ktoré už úplne je zrejmé, že nemôže byť úspešné bez hlasov fašistov, takže poslanci za ľudí povedali, že sa tohto zúčastňovať nebudú, tak predstav si, že v klube Oliano sa našlo hneď niekoľko ľudí, ktorí takéto niečo hovorili. Môžeme ich niektorých aj menovať. Myslím, že priamo verbálne sa k tomu prihlásil pán Stančík a pán Čekovský, že oni sa také veci nebudú hlasovať, dokonca aj pán Krúpa. Ešte nejakí sa tak že zmieniovali, že s tým majú problém, napríklad pani Mierna a tak. No, ale nakoniec, keď sme si pozreli výpis z hlasovania, tak všetky tieto silné osobnosti a potom sa k tomu dostaneme, že prečo asi, ale zmenili teda názor a povedali si, že naozaj ten balíček je potrebný. Okrem poslanca Krúpu. Ten... Okrem poslanca Krúpu, ktorý sa zdržal, on si zjavne nejakým spôsobom vydúpal, že si smie uplatniť, tak povediať, z výhradu vo svedomí, lebo on je aj, myslím si, že má relatívne dobré kontakty na vplyvnú osobu v Oliano, čo je Jaroslav Nať a potom on dokonca aj priamo v televízii viackrát a dosť otvorene rozprával, že on toto jednoducho spraví. Ja viem, že v klube Oľano by nebola úplná výnimka zbaviť sa dôstojnosti a ja, pošla po, si týkam... po jazyku on sám povedal, že Jaroslav Naď by hlasoval za prelomenie To je Ta... pravda, to je pravda. Týmto sa teraz asi nebudeme tak podrobne zaoberať. Len som tým chcel ilustrovať, že nie je to úplný no name, ten, ten, Juraj krúpa, Že veď môžu mať iný názor ako Jaroslav Naď, ale že možno nejakým vplyvom. No a ešte jednou výnimkou bol poslanec, ktorého meno, neviem, či ty si počul, a či vôbec niekto z našich poslucháčov ho niekedy počul. Je to poslanec za Oliano Istipan Vladimír Zajačik ktorý bol v hlasovačke vykázaný písmenom N, akože nehlasoval, ale on sa teda hneď po hlasovaní dušoval, že naozaj hlasoval a veľmi sa snažil a videl, že to zariadenie nejako nefunguje. A on mával a snažil sa naozaj zo všetkých síl proste tomu zabrániť, ale proste nie, už tam ten hlas nebol. Nebudeš Takže, mi veriť, ja mu verím. Ja, ja mu tiež verím, ja mu tiež verím. Myslím si, že predseda parlamentu Boris Kolár sa na tom tak aj zasmial, že no ono to už je samozrejme len do záznamu, hlasovanie skončilo. A my vám síce aj môžeme veriť, ale, ale už zostanete v podozrení, pán poslanec. No a teraz rozmýšľam, že, že či sa pôjdeme smiať na tých členoch klubu Oliano, ktorí tak zázračne zmenili názor, alebo zauvažujeme, čo všetko zlé im musel Igor Matovič spraviť alebo tým pohroziť. Uh... Ťažko povedať, čo všetko zlé musel Igor Matovič slúbiť alebo urobiť. A v podstate nás to nemusí zaujímať. Potrebuje nás to zaujímať? Je na tom niečo zaujímavé, že ako a čím ich zlomil? Dobre, možno nie to ako a čím, ale že takéto niečo sa dialo je podľa mňa dôležité aspoň pomenovať a dať, dať to do kontrastu s tým, keď Igor Matovič rozpráva, akí sú tí poslanci v klube slobodní a on teda nemôže za to, keď sa schváli hento alebo neschváli sa tamto, lebo tu je úplne zrejme a Juraj Krúpa poskytol taký pomerne rozsiahlý rozhovor pre denník N, kde síce nie do detajlov, ale, ale v nejakom rozmere opisoval, akým spôsobom ich tam presviečali. Takže áno, ten týždeň ktorý si Igor Matovič vyžiadal od, na odklad toho hlasovania o prelomení veta, nedarovali tým poslancom len tak, aby, sa teda, aby absolvovali dlhé prechádzky a, a slobodné úvahy a, a naozaj čo najslobodnejšie dospeli k rozhodnutiu. Ale ten týždeň si vypýtali na to, aby na nich vyvinuli čo najhrubší nátlak alebo aby im niečo násľubovali. Ja keby som mal, že nejak komentovať túto udalosť, ja by som to urobil takže takmer neverbálne. Zobral by som tú fotografiu, kde Igor Matovič podáva ruku poslancovi Stančíkovi v parlamente po hlasovaní. Dal by som ju na billboard a iba by som dal veľmi jednoduchý nápis, že nezávislá osobnosť. Tým, tým je povedané všetko, lebo keď sa niekto ide sa verejne kasať, že nie, my za toto hlasovať nebudeme a potom, že tak teda áno, akože Uh, pozri, kopať do šteniatok je veľmi nepopulárne, kopať do trojnohých šteniatok je ešte nepopulárnejšie a kopať do mŕtvého trojnohého šteniatka je podľa mňa úplne diskvalifikačné. V podstate nový kolesík je stánčik od teraz. A to teraz neviem, že, či tým chceš povedať, že doňho nemáme kopať, alebo týmto si si doňho kopol, alebo... Toto, ne, to je kopanie, to sme len zhrnuli fakty, nie? Ja sa preto pýtam, ja neviem, ako sa na to dívaš. No, Ja som si takmer istý, že týmto ľuďom sa treba vysmievať a, a treba tu pomenúvať, čo sa tam stalo a čo narobili. Lebo napríklad aj v, je to v nejakom zmysle akože karmická spravodlivosť, Lebo tu akože dlhé roky sa tu vysmievali smerákom a presne kolesíkom a, a paní preboha, ako sa volá Lašáková, keď ukazovala, ako sa má hlasovať a indikovala, tak jej rozprávali, že palculienka a tak až, aho, aho, a že ha, ha, aké smiešne, že nie svoj právny poslanci smeru. No ale keď sa pozerám naozaj na ten ansámbel Oliano a akým spôsobom im treba radiť, ako majú hlasovať, tak Naozaj tam nevidím, že by boli v niečom o štvrť percenta lepšie. Možno, že tá ich motivácia môže byť o niečo lepšia ako v prípade poslanca, čo ja viem, Kolesíka. Hoci nie som si tým istý, ale pripúšťam. Taký, Rozmýšľam, taký v som veľ... čom by mohla byť hovorím, lepšia. Taký som veľkorysý, že pripúšťam, že oni vlastne chcú veriť, že táto koalícia má nejaké akože, vyššie morálne dobro a v tom prípade môžem aj ja sa nechať ohnúť a urobiť vec, ktorú tu na, v tomto čiastkovom prípade považujem za zlú, ale v mene tej širšej, väčšej, lepšej veci. No to tak tu som si ochotný... ale mohol myslieť aj kolesík. Jemu nehovorili o šeftok s Kočnerom určite. To určite nie. Ale v... Takisto ako ani Stančík neviem. Ale vôbec ho nepodozrievam z toho, že, že, on by to robil kvôli tomu, že by varil v nejaké vyššie dobro. Akože z tohto, typu a stupňa hlúposti ho neobvinujem. Z nejakého, teraz ho, hovorím o Andrejovi Kolesikovi. Vidíš, on je z hodovokolnosti tiež Andrej, ako Stančík, až teraz mi to napadlo. No, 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 no aké milé. No, čiže Andrej Kolesik nebol teda akože tá, tá povestná najostrejšia ceruzka v peračníku, ale nebol taký hlúpy, aby si myslel, že svojou poslaneckou činnosťou pomáha vyššiemu dobru, ktoré koná smer vo vláde. To naozaj nie. Tuším, ostatná správa SIS už spomína, že ani teraz nie je systém transparentný, či sa v ňom dejú pochybné veci, čiže pokiaľ si, že technicky gramotný, nemusíš byť ani úplne že funkčne gramotný, že naozaj, že vieš čítať s porozumením, ale to už tak, Takže že už si nemôžeš úplne myslieť, že si morálne nadradený, alebo že teraz sa dejú lepšie veci, ako sa diali vtedy. Dejú sa... Dejú A sa nemôžem povedať, to... že tie isté veci len v podaní iných ľudí, lebo vlastne kľúčová otázka je, že čo je horšie? Že mafiáni, ktorí fungujú efektívne, alebo fašisti, ktorí sú dezorganizovaní a neefektívni. A v ďalšom kole volieb už bude stať otázka tak, že čo je horšie fašisti, ktorí sú neefektívni a dezorganizovaní a nevedia to robiť, alebo fašisti, ktorí sú efektívni a organizovaní a vedia to robiť. No, myslím si, že dejiny nás učia, že teda úplne najhorší sú fašisti, ktorí sú organizovaní a vedia to robiť. Ale ešte by som sa vrátil. Lebo táto vláda, myslím si, že nie je ani, alebo koalícia, alebo to, čo vlastne... Táto koalícia už je fašistická, teda tá de facto koalícia, ktorá funguje v parlamente, je fašistická. Neviem, či by som ju nazval fašistickou. Je ochotná s fašistami spolupracovať, je ochotná im robiť ústupky, ale ešte tam teda fašisti nehrajú úplne prvé husle, hoci majú tam nejaký spoločný hodnotový základ. Na tom by sme sa asi zhodli. Ja som tak fašizmus je naozaj veľmi, veľmi široký pojem je veľmi fluidný. Naozaj múdrejší ľudia ako my sa 10 ročia hádajú nad rôznymi definíciami, ale intuitívne tomu každý rozumie a ono to hlavne má presne ten ho, spoločný hodnotový základ. A kresťanizmus a fašizmus, ak aj medzi nich nemôžeme dať rovnítko, ale sú to že jednovaječné dvojčatá v podstate s veľmi podobnými cieľmi. Prelína sa to v mnohých oblastiach. A tebe môže byť v zásade jedno, že či ťa budú posielať do prevýchovného tábora v mene vodcovom alebo v mene božom, akože výsledný efekt je vždy ten istý. Pripúšťam. No a teraz sa dostávame k dileme, ktorej totiž čelí SAS, pretože ono... Ja som bol zvedavý, ako na to zareaguje a predpokladal som, že oni sú vlastne s tým prelomením veta zmierení, veď napokon oni ten balíček nevetovali už na samotnom začiatku, síce ho kritizovali, vôbec sa im nepáčil, ale k nejakému vetu tam nedošlo, takže vlastne aj toto by mali ako keby zvládnuť a zo začiatku to tak aj vyzeralo. Iba, že potom nastalo niečo, čo mne veľmi pripomínalo tú tú fázu, keď sa vlastne Igor Matovič pre, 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 prestal byť premiérom. Lebo tam tiež došlo k nejakej dohode na komunikácii, že vlastne zbavíme sa krajčího a tak a potom prišla tlačovka, na ktorej sa Igor Matovič teda prejavil v celej šírke svojej osobnosti a teraz sa stalo nie niečo podobné, že po tom úspešnom hlasovaní on si nemohol odpustiť útoky na SAS, že vlastne v skutočnosti SAS chystala nejaké fašistické sprísahanie a podobne a naozaj toho narozprával až Hamba, asi Eduard Heger napríklad vedel, čo, čo sa tam bude diať, tak z tej tlačovky veľmi rýchlo utiekol, ale Hegerovi sa asi dostaneme o niečo neskôr. No a potom mal podvečer vlastne už v reakcii na, na túto reakciu Matovičovu, mal tlačovku Richard Sulík a ten teda použil na jeho pomery pomerne silné slova, nie že odchádzajú z koalície a tak, ale v podstate celkom otvorene povedal, že toto je téma v ktorou sa budú v najbližších týždňoch zaoberať. A, a, podľa mňa bolo úplne zjavné, že reaguje opäť na to, čo ani nie na to samotné hlasovanie, ale presne na to, čo potom ten Matovič začal vystrájať bezprostredne potom. Spomeňme si, že bola tá večera, ktorú zorganizoval Boris Kolár, kde teda chcel, aby sa dohodli s Richardom Sulikom a Eduardom Hegerom, že teda Eduard Heger tomu Igorovi Matovičovi nejakže dohovorí na čo Igor Matovič povedal, že sa tak nejak ako v podstate formuloval to inak, ale v zásade mu odkázal, že takto by som sa na to pozrel drahý jedu, že ty budeš mne niečo vysvetľovať. Presne tak. A mne toto prípada ako reakcia na to stretnutie, že chlapci, akože robíte si srandušek, ja si s tým Richardom vytriem podlahu, kedy ja chcem sebe pre zábavu, je mi to úplne jedno. A to je tá časť problému, ktorá je, že integrálnou súčasťou očarujúcej osobnosti Igora Matoviča. Zaujímavé je na tom skôr to, že on už dnes Richarda Sulíka naozaj nepotrebuje. A pôjdeme sa ho pokúsiť z tej koalície vytlačiť. Len zase Richard Sulík bude tvrdo odolávať, aby to nevyzeralo tak, že to bola jeho vina, lebo raz sa mu to už stalo a on proste má ten posttraumatický stresový syndrom z povalenia vlády, čiže dostane, že ťažké krče triášku vždy, keď si na to pomyslí, že zase to bude na mňa. Ale tentokrát sa nemusí báť, pretože naozaj v parlamente neexistuje nová koalícia, ktorá má oveľa, a teraz akože realistické mimo srandy, ona má oveľa stabilnejší pevnejší spoločný hodnotový základ ako tá koalícia, ktorá existuje na papieri. Ale keď si zoberieš Borisa Kolára a vlastne celú jeho agendu a prejavy v predchádzajúcom volebnom cykle v opozícii, že to je pravicový extrémizmus ako vyšitý v zásade. On je tak že akože, je tak trošku naružovo namaľovaný, lebo je určený viac pre ženy ako pre chlapov. Pre chlapov sú tí kotlebovci, ale v podstate Boris Kolár je Marian Kotleba pre mm, neúspešné zlatokopky. Uh, potom tu, kamarát, potom to máš... prepáže, Do toho skočím. Jeden môj kamarát svojho času pred voľbami 2016 spomenoval, uh, že, že keď zistil, v respektíve bol presvedčený, že Boris Kolár sa dostane do parlamentu, bolo, že keď mu povedala, že ho bude voliť nejaká stripterka niekde, neviem či bol na, na rozlúčke so slobodou, a úpratovačka. Takže odtedy to mám tak v hlave, že to je strana. A, a teraz to, to nechcem ako znižovať tie povolania, to, to sú ušlachtilá, užitočná činnosť, ale proste spája sa s nejakým s typom spoločenskej vrstvy a podobne. No, takže je to vlastne do veľkej miery strana pre, pre úpratovačky a striptérky. Čo je úplne v poriadku. Aj, aj Mám aj, kolegu, ktorý tomu hovorí taxikári a kaderničky. Alebo, aj takto sa to dá. Prepač, že som ťa prerušil Pokračuj. Čiže potom tu máme Oľano, kde práve debankovali hoax o svojom liberálnom krídle. <sík> Pri tomu, <sík> tomu niekto hlasovani. niekedy veril? Uh, tak to vždy je dobré, keď ten hoax máš naozaj, že ho objektívne vybrať. Lebo oni tomu hovorili, že liberálne krídlo, ako nikto, toto nikto naozaj nebral vážne, lebo my vieme, že liberálne všetko, čo je najľavo od Adolfa Hitlera. Aj. Ale dalo sa to brať, ako že tam majú nejakú veľmi malú a bezvýznamnú frakciu príčetných, to nazvime, ktorí majú nejaký kontakt s realitou. A to, to to definitívne vysvetlili, že nie, to tam nemáme, respektíve, že oni sa môžu hrať na príčetných do toho okamihu, kým to nie je v rozpore so záujmami Igora Matoviča, či už politickými alebo osobnými a tam potom končí akákoľvek diskusia a sranda. No. Čiže A túto tá e, klasiči... strana bez ľudí, okrem toho teda, že ona de facto neexistuje, že to je virtuálna strana, ktorá v tomto volebnom cykle definitívne skončí, to vieme prakticky s istotou, tak aj ona má vlastne to zdravé kresťanistické jadro, lebo či si pozrieš Veroniku Remišovú... Šeliga, Jure, Jure, ja šeliga, šeliga, nehovorím, hej. Tak ale vidíš, že sa dištancoval. Čiže oni, aj keď ich nemôžeš úplne že zaradiť že rovno k nejakým že kotlebovcom, ale pokiaľ príde na skutočné hodnotové témy, oni sa oveľa ľahšie dohodnú s kotlebovcami ako, ako s vlastnými poslancami typu Jano Benčík, hej, ktorý tam podľa mňa, ja ho obdivujem, lebo že v podstate ten parlament pre mňa dnes vyzerá, že to je Jano Benčík a 149 ľudí, s ktorými on musí byť z podstaty veci v opozícii voči všetkým pomaly. Čiže ja si myslím, že táto nová koalícia s fašistami je, stojí na oveľa pevnejších základoch, ako, ako tá papierová, ktorú Igor Matovič poskladal po voľbách a ktorá mu naozaj nefunguje. Jediný problém, bolo by pre neho pohodlné, keby dokázal nejakým spôsobom uzmieriť mazureka so zvyškami kotlebovcov, že tým pádom by mal naozaj dostatok hlasov, aby mohli vládnuť komfortne. A mne sa páči, keď politika nie je pokritecká. A tu sa blížime k tomu, že ja si viem predstaviť, že jedného dňa povedia, že každého na to, nech, nech ten Sulík ťaha do hája, e, aj keď on osobne hodnotovo zase od nich nemá až tak ďaleko, to sú tiež skôr tie osobné animozity medzi ním a Matovičom. E, nech teda ťaha do hája, vykopneme ho, nech ide do opozície a, a vieš, vláda aj koalícia sa dajú za jazdy rekonštruovať, to nie je problém. Úplne bez pochyby k tomu Sulíkovi tam nemám moc čo dodať, to je úplne, úplne jednoznačné, že Matovič sa ich snaží jednoducho odtiaľ vyštvať akýmikoľvek možnými prostriedkami. Ešte nehovorí celkom otvorene, že choďte. Možno to hovorí za zatvorenými dverami, ale aj navonok robí všetky kroky, ktoré k tomu smerujú. Pokiaľ ide o Hegera, ja si myslím, že, že Matovič mu proste úplne tiež cieľene proste robí zle. Snaží sa ho zosmiešniť tými prostriedkami, ktoré si napríklad pomenoval, ale aj napríklad vtedy, keď útočil alebo útočí až na to príderečná Richarda Sulíka pre ten typ embarga, ktoré bolo schválené v Európskej rade, lebo veď pod tým je podpísaný Eduard Heger a Eduard Heger sa k tomu hlási. Hej? Eduard Heger nehovorí, že bol oklamaný. On sa k tomu stále hlási. No a potom sú vlastne všetky tieto veci. Čiže Igor Matovič sa podľa mňa že, že veľmi snaží znemožniť Eduarda Hegera. A, a podľa mňa to robí, že cieľene, Že on chce, aby Eduard Heger bol vlastne za, za slabochá, handru a podobne. Hey, ja si myslím, že Igor Matovič nemusí urobiť už nič viac na to, aby zosmiešnil Eduarda Hegera, ako to, že ho posadil do premiérskeho kresla. V tom okamihu to bolo vybavené, že zo samotnej situácie vyplýva, že Eduard Heger bude 7 dní v týždni pre niečo smiešný. To pripúšťam. Ne, takto. Nemyslím si, že 7 dní. Nemyslím si, že to bolo jasné v okamihu, keď si tam sadol. Ale Igor Mátovič bez pochyby tou svojou intenzívnou činnosťou veľmi prispieva k tomu aj ľudia, ktorí by si to inak nevšimli, lebo ich to napríklad príliš nezaujíma, alebo majú inak nastavené tie kritéria príčetnosti, dôstojnosti, charakteru, tak oni by to mohli prehliadnúť, ale vďaka tejto činnosti ministra financí je to naozaj absolútne neprehliadnutelné, pretože keď on 3-4 krát týždenne hovorí, že aha, tento premiér je poprvé neschopný, po druhé nesvojprávny a, a po tretie nemá ani žiadnu ľudskú dôstojnosť. Veď pozrite, čo mu robím a on, on sa vlastne ešte usmieva a tvári sa, že nie je problém. No tak veď tým dokazuje, že žiadnu dôstojnosť nemá. Veď teraz vlastne ja mu hovorím, že má z tej vlády odísť alebo že má, má vykopnúť a viedť, že čo urobí on a dnes a zajtra. On no, ja neurobí, že nič. No a z taký, takého človeka ja si mám vážiť. No a svojím spôsobom má vlastne Igor Matovič aj pravdu, aj, že keď niekto sa tej dôstojnosti vzdáva, lebo ja si myslím, že sa s ňou rodíme ľudia, všetci, ale, ale keď sa jej vzdáš, no tak nikto ti ju nebude vnúcovať a teda Igor Matovič už vonkoncom nie. Prepoď, ty si vieš predstaviť niekoho, kto má nejakú, že kto ešte disponuje nejakou dôstojnosťou alebo má aspoň nejakú že elementárnu sebaúctu a že sa nechá zapísať na kandidátku oľano. lebo to, Viem bolo, to bolo už pred voľbami naozaj jasné, že toto je zbierka, že dobre, že ešte tí, ktorí sú úplne že politicky hlúpi, tak naivní, ktorí, toto boli vrátka, ktorí nevedia ktoré sú... nič o ničom, takí títo stančíkovia, že možno tí, ale, ale to je zlomok toho Olano, akože väčšin, väčšinou sú tam buď podľa mňa nejakí naozaj, že bezcharakterní oportunisti, ktorým je to jedno, že oni si išli plniť svoje osobné ciele a keby ich napísali na zvoliteľné miesto kotle, bolci pôjdu pokojne s nimi. A potom sú tam ešte takí tí naozaj, že podľa mňa, že nájdeš tam aj autentického bezcharakterného gaunera, ktorý ktorý má z toho priamo radosť, že môže robiť zle. Tak v tomto asi kandidátka Oliano nie je úplne výnimočná, že by sme tam našli bez charakterného gaunera. A, ale chápem, čo myslíš. A áno, chcel som, pripúšťal som tie, tie vrátka nejakej, nejakého typu naivity alebo politickej hlúposti, ako ty si to nazval. Že, Áno, môžu tam byť niektorí takíto ľudia, ktorí tam vlastne nešli, teda, ktorí mohli byť na kandidátke obyčajných ľudí a zároveň mať nejaký typ dôstojnosti alebo charakteru alebo dokonca oboje naraz. Pripúšťam, ale... Ale, ale dnes už nemôžu mať že ani úbohe zvyšky týchto pocitov. No potom už nie, tak to už by tam napríklad neboli, buď nie v parlamente ako takom, veď to sa dá napríklad aj vrátiť mandát a povedať, že Škaredo ma oklamali a, a už nie som proste ozembuch. Alebo sa dá napríklad aj odísť z toho klubu, tiež nikto nič neurobí. No ale z nejakého dôvodu im to buď vyhovuje, alebo sa nechajú do toho dotlačiť, čo pre mňa vo výsledku je vlastne to isté. Ale ešte, prepač, ešte som chcel vlastne k tej, k tej koalícii, tej, tej novej fašistickej. Skoro všetko sedí z toho, čo vravíš a, a vlastne si aj dobre na konci povedal, že, že tam je trochu problém s počtami že s tým má, lebo takto oni asi nominálne koalíciu napríklad uh, s Kotlebovcami alebo uh, Tarabovcami nebudú uzatvárať. Tam by to možno vyšlo nejako na, na, na 76, 77, vlastne ako bolo toto hlasovanie, hej, že tam by nejakú väčšinu naškriabali, lebo už by ste mohli mať aj problém za ľudia, lebo oni predsa len sú, trošku sú india, ako Smerodina a, a Oliano. No, tým pádom by to mala byť vlastne, že nejaká menšinová vláda, ktorá sa bude opierať o nejaké akože náhodou nájdené hlasy. No a, a Peter Pčolinský, ako šéf klubu Sme rodina, nie, že by každé jeho slovo bolo sveté, ale táto vec sa mi zdá, že, že, ju tlmočia dlhodobejšie a dá sa im trochu veriť, že oni je menšinovú vládu že nechcú za žiadnych okolností a že potom by sa muselo vymýšľať niečo iné. Takže ja neviem, ako by to dopadlo, keby Richard Sulík odišiel, Ináč skôr si myslím, že by tú koalíciu ešte nejakou udržali, respektíve vládu, ale bolo by to naozaj problematické. Čo vlastne dáva Richardovi Sulíkovi do rúk nejaké žetóny? My máme jediné šťastie, že medzi nimi nie je ani jediný jeden politický stratég. Lebo oni by to teraz naozaj mohli postaviť, že ako keby, že na novú platformu, aj tak ten takzvaný, fuj, ako mi to ťažko lezie z huby, že e, e, to s tomu oni hovorili, čiže v veci, že zvrhlo sa toto spájať so súčasnou politickou garnitúrou, že étos. Ale oni tvrdili, že majú nejaký že protikorupčný étos. Ja tvrdím teda, že to, to nebol étos, že to bol sľub obyčajnej z prostej pomsty, nie spravodlivosti, ale dobre tento mýtus spadol definitívne. On najneskôr padol v okamihu, keď neboli schopní vydať e, poslanca Fica do rúk súdu, aby rozhodol o tom, či by mali ísť do väzby, alebo nemali ísť do väzby. Aj tak by nakoniec nešiel, ale OK. E, a toto to, to tam celé padlo definitívne. E, či oni potrebujú naozaj že novú ideu a oni si ju aj našli, ako síce nie je originálne, oni oni ho okopírovali z maďarského fašistického manuálu, že rodina, že dobre, to budú teraz zase, tie, tie nás budú mlátiť po hlavách tými stupiditami, že základom štátu je rodina, no rodina nie je základom štátu, rodina je základom kmeňa alebo klanu. Čiže, základom štátu by mohol byť napríklad občan. Áno, základom štátu je občan. E, ale fašistické štáty alebo že fašistické ideológie toto tvrdia vždy, že základom spoločnosti je rodina, nie jednotlivec. Čiže túto myšlienku si oni našli. A to je naozaj taký zdravý základ dobre prepracovanej fašistickej ideológie, že môžeš si môžeš, vyberať z prefabrikovaných systémov, ktoré sú veľmi dobre použiteľné a tam môžeš začať rozprávať, že pozrite sa, kam nás celý tento liberálny marazmus doviedol. Diktatúra bezbrehej slobody nás zatlačila do blata a tým, že ekonomika na chvíľku začne padať voľným pádom, práve preto, lebo tu vlastne štát nemá žiadne, táto politická garnitúra nemá žiadne politiky, ktoré by nejakým spôsobom manažovali krízu. Čiže to dopadne ako pri ekonomickej kríze, to dopadne úplne rovnako ako pri pandemickej kríze. To s tým treba rátať. Ešte, ešte sa to prejavuje len v tom, že Národná banka zmení predikciu inflácie, že tak teda aj na budúci rok bude dvojciferná. Nie, nie, nie každý tomu rozumie, čo to pre znamená, ale bude to zlé. Tu sa pomáha, že rodinám lebo však rodina je základ spoločnosti, ale živnostníci, firmy, korporácie, všetci si budú musieť nejak poradiť sami. A vďaka za to, lebo predstav si, že by mal minister financí nápad ako pomôcť podnikateľom, no. tak, tak si to rovno všetci hodia. A čiže oni teraz majú toto, že rodina a na tom sa dá vybudovať doslova, že nová koalícia, že pozrite sa, ako je nám zle, ale my teraz ochránime slovenské rodiny a je nám ľúto, ale v mene ochrany slovenskej rodiny musíme postaviť hrádzu proti demokracii, proti liberalizmu, proti eh, homosexualizmu. Neviem, či si to zachytil, ale náš obľúbený poslanec eh, George Dimeši, toto myslím myslím, že to bolo pre portál Postoj, povedal úplne otvorene, že Aho. vlastne že témou ďalších volieb, čo vlastne znamená, že sa to stáva témou teraz, môže byť alebo bude postavenie hrádze proti progresivizmu a liberalizmu. Nie, ale to, neviem, to sa či... dá urobiť aj počas volebného cyklu. A tam ten Juraj Šeliga nakoniec on môže prísť na tlačovku a povedať, že no, nepáči sa mi, že budem v jednej koalícii s Mazurekom a s Kotlebom, ale zúfala doba vyžaduje zúfale riešenia, tak ako to povedal Bugár, keď je do koalície s Ficom. Vieš čo? A toto sa mi stalo asi prvýkrát v živote, ale zastanem sa poslanca Šeligu. Podľa mňa on do koalície s Mazurekom a s Kotlebom, alebo teda ani s jedným z nich, podľa mňa nepôjde. To hlasovanie pri, pri balíčku bolo samozrejme odporné a vedel, že, že hlasuje s Kotlebovcami, ale nominálna koalícia s nimi, alebo vlastne aj faktická, taká dlhodobejšia, to je naozaj že úplne iná káva a, a pri všetkých výhradách, ktoré k občanovi Šeligovi môže mať, som si vlastne istý, že, že toto by nespravil. Už s nimi hlasoval, Hovorím, uh, je... hodnotovo sú k nemu naozaj bližšie ako mnoho iných e, e, subjektov, ktoré má na výber. E, áno, v Rápseči vyrykajú, že tu KDH dúfam nejakú svoju obrodu a že kde kto tam vidí svoju osobnú budúcnosť. A oni, keď sa budú chcieť aspoň dostať do parlamentu, tak sa budú musieť tváriť, že oni majú iný hodnotový základ, že oni sú tí príčetní konzervatívci, aj keď boli dosť dlho na politickej scéne, aby sme vedeli, že to teda ani omylom nikdy neboli. E, ale áno, je, je možné, že on by povedal, že ja to nechcem, no tak ako, dobre, no tak prídu o šeligu zo Žitňanskou a ke, keby dokázali na tomto základe zmieriť Kotlebovcov s Mazurekovcami, tak sa môžu na šeligu vybodnúť. Dobre. A to sa dá. Možno, nepovažujem, za, Lebo nači, oni oni pravde, sa... za veľmi pravdepodobné. Počkaj, veď ja, si ne, ja si myslím, že našťastie, tam, tam nikto nemá toľko mesu, aby toto dal dohromady. Ale dá sa to dať dohromady, si myslím. E, a nezabudnime, že na čom sa vlastne rozhádali Kotlebovci s Mazurekovcami. No na stranickej niazoch. kase. Čiže pokiaľ im ty povieš, že chlapci, keď prestanete blbnúť, nemusíte sa mať radi, Nemusíte byť vy kamaráti, stačí, že aj vy budete moji kamaráti, aj vy budete moji kamaráti a ja vám dovolím, aby ste sa zahojili, tak to bude pre nich úplne priateľná ponuka. Pozri, nemám celkom pochybnosť, že napríklad politická osobnosť rangu, a teraz to myslím z časti ironicky, a z časti nie, rangu Roberta Fica by tento typ gambitu vedela zariadiť. O, on je, myslím, že pomerne presvedčivý v, tom, v tej argumentácii, viedať ponuky, ktoré sa naozaj ťažko odmietajú a, a vedel by im vysvetliť, som, prečo toto je pre som všetkých... tam som sa chcel dostať, ak to neurobia títo diletanti, tak to nepochybne urobi Robert Fico. To bude záležať od toho, či na to budú ak dostatočné podmienky v tom zmysle, či, že budú mať dosť žetónov napríklad na zostavenie vlády a tak k tomu je ešte ďaleko, ale ak by tie podmienky na to boli, to znamená, že napríklad Fico a, a Mazurekovci, Kotlebovci asi v parlamente nebudú, a, a teda nejaká podobná príbuzná strana, keby mohli proste narátať 76, tak podľa mňa Robert Fico by to proste jednoducho zbastil. Dal by to dohromady, lebo on je akože v týchto veciach naozaj silný. A nezabudne na to, že Matovič je nový Fico z pohľadu budúcich volieb. Aha, že veľa veľa proti... ľudí pôjde jednoducho voliť proti nemu. Lebo on má dnes, a to by, to by som ja naozaj nebol veril, že to sa dá, ale on má dnes väčšiu nepopularitu, akú mal kedy Robert Fico. No, ja si myslím, že, že on vlastne prekonal úplne všetky, všetky rekordy, rekordy vodla, aké kedy To nedal ani Mečiar, ani Fico. Podľa nikto mňa to... ani Kotleba, že to, to bolo vlastne že úplne neuveriteľné. Že, tak je pravda, že vyvíja naozaj intenzívnu činnosť a snahu, a, aby sa tam dopracoval. Ja si myslím, a je že tam tému silný. budúcich volieb to je taký akože mokrý sen poslanca Dimešiho, že tému budúcich volieb bude, že ochrana rodiny, lebo Viktorovi Orbánovi to v Maďarsku funguje, a oni mu dali vie, že akože manuál volebný len ne, nevieš nikdy to. implementovať úplne jednaku jednej z jednej krajiny do druhej, ale však avšak vesmír vesmírruchové jeho dobré zvyky. Uh, ja si myslím, že tému budúcich volieb bude, že kto dokáže autentickejšie sľúbiť, že sa pomstí Igorovi Matovičovi, ten tie voľby vyhrá. Uf. A kto bude v tomto uveriteľnejší, než Robert Fico? Nehovorím, že samý ale neviem. Ja by, ja by som nemal odvahu to takto naformulovať. Samozrejme, že Igor Matovič bude absolútne nepopulárna osobnosť, ale či bude ústrednou témou volieb, to totiž nie je jednoduché to spraviť. Alebo ty musíš byť aj nositeľom niečoho širšieho. Igor Matovič je vlastne naozaj nositeľom len seba, a svojej vyšinutosti a, a pozri, dal a to presne na tomto. Áno, dal tu nepopularitu, ale to ešte neznamená, že tá nepopularita... Nie, nie počkaj, ja myslím, že dal to vo voľbách s tým, že on nie je nositeľom ničoho. On bol nositeľom jedine toho, no, počkaj, že my sa im pomstíme, my ich áno, podatvájame. Áno, ale to je... A dali to. To je, myslím si, že že väčšia, širšia myšlienka, alebo a Fico má niečo naviac, on ešte môže povedať, že spomente si, ako to bolo pred Matovičom, no aj keby som nedosiahol, že to bude lepšie, ako to bolo vtedy, ale môžem to minimálne vrátiť do pôvodného stavu, lebo veď videli ste, že to, že to viem robiť a ešte vám aj toho Matoviča, akože ho budeme vlámať v kolese na námestí verejne, ja, ja nehovorím, ja, ja... Že, lebo do by ešte pomerne ďaleko, že dovtedy sa môžu vynoriť iné témy. Bude to závisieť od toho, ako veľmi bude zle v tejto krajine. Ja by som pokojne stavil aj, že veľkú sumu na to, že tu bude veľmi zle, pretože ju aj tak dovtedy zožerie inflácia. Čiže teraz, keď staviš tisícku, tak uh, pred voľbami je možné, že prehráš štyri rožky a štvrťku masla, vieš. Dobre, že si sa k tomu vrátil, lebo... lebo... Chcel som mať otázku, z čoho usudzuješ, že ekonomiku čaká veľký pád a voľný pád a, a že bude nejako strašne zle. Samozrejme, že bude zle v zmysle tej inflácie a, a naozaj veľmi drahých energií. Je, je dosť možné, že v januári občania budú že, veľmi mrzutí a prekvapení, zvlášť keď zistia, teda, že nedostali 200 eur na každé dieťa, za ktoré by mohli napríklad kompenzovať tento nárast. Tomu rozumiem, že, že toto je nepríjemná vec a že nás čakajú v nejakom zmysle utehovanie opaskov, ale že voľný pád ekonomiky, tomu vlastne vôbec nerozumiem, prečo by k tomu malo dôjsť. A keď si to ilustroval tým, že, že za korony a tak, veď nám sa vlastne ekonomika vôbec neprepadla tak drasticky, ako sme sa báli. Cez koronu nie. Nemalo to tie sociálne prejavy. Vďaka tomu samozrejme, že sa nalialo strašná spústa peňazí do kurcarbajtov a podobne. Podnikatelia iní, napríklad živnostníci, by, by k tomu asi povedali niečo iné, ale naozaj platilo, že sa udržalo strašne veľa pracovných miest. Pretože sme sa zadlžili, ale dobre, veď taký bol deal ale že prečo by sa teraz akože malo diať niečo strašné, alebo napríklad to, že vláda Igora Mátoviča, respektíve Eduarda Hegera, že sa nebude snažiť naprávať tie veci, veď ako si povedal, však chvála Bohu, keby sa oni do toho vložili a išli niečo robiť, tak nie som si istý, Dobre, že by niečomu pomohli. Som ochotný pripustiť, že v tomto som možno že trochu prestravil, že voľný pád, ale určite tu bude ekonomicky oveľa, oveľa horšie. To áno, budú vyššie ceny, a to je proste nepríjemné. Po pandémii vojna, ktorá naozaj má svoje ekonomické dopady a nie malé ekonomické dopady globálne. A tu, tak ako, vieš, tak ako štát, štát ako Slovenská republika existuje už len na papieri, že primárne na mape a ešte v nejakých takých že zaprašených právnických dokumentov, ako je ústava, v podstate tu, tu, nikto nevládne, nikto tu nič neriadi, sú nejaké zúfale chaotické pokusy, ktoré sú skôr kontraproduktívne. Si len zober, že my vieme, že koľko tisíc učiteľov bude chýbať v systéme o koľko, o 5 rokov. To ani že dnes vieme, že už teraz nie sú zdravotné sestry, už terazme, teraz vieme, nie že to sú bude lekári oveľa a bude to len oveľa horšie. A to sú tie dve oblasti, ktoré pozorne sledujeme, čiže tam ak vieme, keby sme si urobili poznámky, tak tu teraz vieme, že chrliť podrobné čísla, ktoré nedržíme v hlave. Že... Ale vieš to dokumentovať, že toto sú dve oblasti, kľúčové oblasti života, ktoré sú už v podstate zlíhané, len ale, alebo že ešte tak idú nejakou zotrvačnosťou, ale o chvíľku zostanú stáť a, a kráknú. Ale v podobnom stave sú už všetky oblasti, e, Vlastne akýmkoľvek štát, A sme si vlastne zvykli, že už sú rozsypané. Veď tam. už sme vlastne rezignovali na to, že vlastne chceme, aby sa ešte trochu staral o školstvo a trochu o zdravotníctvo, ale v tom ostatnom už si vlastne nerobíme príliš ilúzie, my, že by my, niečo poskytoval. My de facto sme prešli, že z uneseného štátu za Fica sme prešli do zlyhaného štátu za Matoviča ešte si to úplne neuvedomujeme. A ja si myslím, že v tých zlyhaných štátoch aj ekonomika nakoniec definitívne zlyhá. A chcelo by to niekoho z našich kolegov, ktorí sú ekonomicky novinári, aby vysvetlili tie podrobné mechanizmy, ktoré k tomu vedú. Ale ja som ešte teda nevidel zlyhaný štát, ktorému rásla ekonomika. To záleží, čo nazveš zlyhaným štátom. Ja mám taký... Dobre, hmm. ešte sa tu nestrieľa po uliciach, že to, toto je to kritérium v ktorom sa ešte nezmestíme. Napríklad vynúcovanie nejakej základnej bezpečnosti, to napríklad na Slovensku áno. platí. Hej, to akože, presne, až, až, ešte to, prídu hasiči, až keď na ich zavoláš, to, keď štát rezignuje, alebo keď... Ešte príde záchranka, ale už ťa o chvíľku nebude mať kam odviesť. Ale napríklad aj úradníci ešte stále žijú najmä s platou, ktoré dostávajú od štátu v zlyhanom štáte. Oni síce dostávajú nejakú almužnú, ale naozaj, že doslova almužnú, nejako my na Slovensku, keď to rozprávame, ale v skutočnosti to tak nie U nás iba učitelia dostávajú podporu v zamestnanosti. No opäť, to sú také tie frky, ale to tak jednoducho ako neplatí. Ja tomu rozumiem, že my si myslíme, že krajina, ktorá je proste v 80. percentile že akože najbohatších krajín sveta, tak by to malo byť inak, ale no, neexistuje dôvod, prečo by tu malo byť akože naozaj dobre. A keď si to porovnáš že s naozaj chudobnými krajinami, ako je Ukrajina, Moldavsko a, a podobne, a to sme ešte stále v Európe, hej, to sme sa ešte nedostali do Sudánu, tak si proste niekde úplne inde. V zlyhanom štáte ten úradník síce chodí do práce, ale chodí tam preto, aby mal nejaký typ verejnej moci a potom ho platí buď oligarcha, alebo proste žije len s úplatkou. Naozaj, že to je iný vesmír ako na Slovensku. Čiže ešte doslova zlyhaným štátom by som to nenazval. To, že sa to tu proste rozpadáva, to absolútne platí. No a potom, ja mám taký oblúbený frk, že totiž e, ja som od detstva viac sledoval českú politiku ako Slovensku. A oni tam majú pomerne bohatú tradíciu úradníckých vlád. Hej, že, že padne nejaká vláda. Dobre, ale toto je u nás... A, a, potom ako keby, že zavládne, že bez vládie, hej, tak povedať, že, že, nemáš efektívnu vládu, ktorá by sa mohla oprieť o, o nejaký akože, spoločný program. A, ja, ja, len, aby sme tu neza, a... nerozvíjali ten, tento škaredý mýtus, lebo nie, nie, každý to, tomu rozumie tak do hĺbky ako ty a potom ľudia začnú zase blúziť ja o úradnických vládach, hej. že na to, aby mohla fungovať úradnická vláda, ju musí chcieť parlament. Bez pochyby, to, to, akože ja toto nedávam ako recept, alebo nechce, Úradnícká že... vláda v Česku bola ako vždy dôsledok toho, že, že spadla vláda a bolo to núdzové riešenie, lebo existujúca vláda proste nemohla načerpať legitimitu. Tak prezident niečo vymenoval, lebo musíš mať nejakého premiéra a nejakú vládu, ale potom sa rýchlo šprintuje do predčasných volieb, aby vláda mala legitimitu. A ja proste úradnícka vláda má nebyť, hej, aby bolo jasné, toto to naozaj nie je pre Boha nejaký môj vysnívaný režim, ale už aby som sa dostal k tej podstate. No a vždy, keď tam boli tie úradnícke vlády, sa vlastne tej ekonomike darilo. Hej, prestali sa vymýšľať že politické rozhadzovania peňazí lebo vlastne tá existujúca vláda to až tak akože nepotrebovala. Vedeli, ja neviem, tí Tošovskí a Fischerovia a podobne, viete, oni si dokončia mandáda a pôjdu náspäť do práce. Čiže v nejakom zmysle istý typ bezvládia je ako keby prospešný. Nemyslím to takéto autentické ako akože Afganistan, Somálsko a tak, ale, ale že nejaký typ erózie moci. Ja rozumiem, lebo Kam ekonomika, a už posledná veta, lebo ekonomika má strašne zázračnú, ak je to slobodná ekonomika, strašne zázračnú, akože sebaregeračnú, regeneračnú a oživovaciu schopnosť. Jej vlastne stačí nerobiť príliš zle a ona nejako funguje v normálnych časoch. Časy nie sú normálne, ale teda hlavne, áno, ty hovoríš presne o tom stave, že je úradnícká vláda a minister financí... Naozaj, že kúri a svieti. To znamená, že on sa stará o to, aby štátni úradníci dostali výplaty, vlastne aby sa vyplacali mandatorné výdavky štátu a aby sa vyberali dane a inak nerieši nič. Igor Matovič nerieši nič, len rozháže nejaké miliardy a to tak, že na dlhé roky dopredu také, ktoré ešte nemáme zarobené a nevieme, či ich niekedy zarobíme. Nie, a to ti je, poviem. To je úplne iná situácia. Úplne bez preto pochyby, si, je, preto je... si myslím, že bude zlé a že si to nakoniec odnesie aj ekonomika, lebo vieš, ekonomika má hlavne tú regeneračnú schopnosť preto, lebo ľudia majú nejaké potreby, ktoré bu potrebujú naplniť a vždy príde niekto, kto ich naplní a takto sa ti tá ekonomika roztočí. Ale keď e, ľudia nemajú zdroje na to, aby naplnili svoje potreby, tak nakoniec kolapsne všetko. Ale veď uvidíme, je všeobecne známe, že ja som ešte väčší pesimista ako ty. Ja by som rátal s tým, aby sme to príliš až do nudných detajlov nerozpitvávali, že ja by som si teda naozaj stavil veľkú sumu na to, že pred voľbami tá veľká suma, ktorú som stavil, nebude mať bohužiaľ veľkú hodnotu že tu bude veľmi zle a ľudia budú veľmi naštvaní, lebo oni sú vždy najviac naštvaní vtedy, keď, keď im vyhrávajú v bruchu žaby a že sú hladní a nevedia za čo kúpiť deťom topánky na zimu. Zatiaľ je to ešte len o tom, že ľudia fňúkajú, že tento rok si nebudem môcť dovoliť ani dovolenku a chcel som po štyroch rokoch už vymeniť auto, lebo už dostane tú nálepku hamby, že má STK a teraz to nebudem môcť urobiť, lebo, lebo potrebujem trošku šetriť. Ale ja si myslím, že bude aj horšie plus potom je tu obrovské množstvo ľudí na, to presne, že sme medzi najbohatšími krajinami sveta. Je tu naozaj veľký počet ľudí, ktorí žijú že na hranici chudoby alebo aj pod hranicou chudoby. A u nich si už nie som úplne istý, že či jedia každý deň, čo jedia každý deň. To sa, sa názdávam, že preháňaš. Ja s tebou súhlasím v tom, že, že budú nahnevaní veľmi. A to už je vlastne jedno, či budú tie voľby o o pol roka, alebo o dva roky. Čím neskôr, tým viac budú ľudia nahnevaní. To si tiež myslím. Ale že, že takto veľmi zle, že by sme zasa hľadovali... My, my nie. Pozor. A mám na mysli slovenských občanov. Ja, ja, ja mám dobrý kontakt s realitou tým, že moja dobrá žena pochádza z menšieho mesta, z obyčajného paneláku, kde my takto občas prídeme za jej mamou a tam sa rozprávame s tými susedmi a... Peter, toto, toto nie je prehľad. To je, to je normálne, že realita... Nie je jedného človeka v tom paneláku, že on sa musí rozhodnúť, či si kúpi jedlo alebo lieky. Lebo na oboje mu nevyjde. Alebo nezaplatí nájom. A potom ho po nejakom čase deložujú. Toto je každodenná realita mnohých ľudí v tejto krajine. A ich postavenie sa už pomaly nemá kam zhoršovať. A práve na nich ani tieto tzv. záchranné balíčky nemyslia. Lebo to nie sú, že mladé rodiny s malými deťmi. A, tak to je, ja nechcem a v strednej prímovej kategórii. Ja, ja nejako nechcem zľahčovať položenie tých ľudí, ale napríklad toto, že existuje veľa ľudí, ktorí sa rozhodujú, tak ako si ty povedal, ako si tú situáciu načertoval, ja si nepamätám, že by to bolo inak, odkedy, odkedy som, hej, alebo odkedy vnímam nejaký typ spoločenskej diskusie. Nemyslím si, že v roku 96 by im bolo výrazne lepšie, ak vôbec. Napríklad si myslím, že im bolo o dosť horšie, lebo nie som si istý, či tie lieky sa vôbec na Slovensko dovážali. Ak sú, nie sú, tak tie ani nechybajú. A podobne v roku 2003, že by to bolo výrazne lepšie a tak ďalej by sme mohli ísť. Čiže no ono to tak je proste vždy, vieš, že keď vravíš, že, že veľa ľudí je na hranici chudoby, no hranica chudoby sa odvodzuje od imania od tej krajiny a bohatstva, takže v, aj v úplne najbohatšej krajine nájdeš veľa ľudí, ktorí sú na hranici chudoby, kým nemáš teda nejaké absolútne veľkorysé sociálne dávky a tak ďalej, čo, čo väčšinou nie. Čiže veľa ľudí na hranici chudoby alebo pod ňou nájdeš aj v Dánsku aj v Luxembursku, samozrejme v Spojených štátoch o, o veľa viacej a podobne. Hej. A hovorím, nechcem to zľahčovať, nevidím do toho detailne, to by som musel akože odborníkov naozaj počúvať, že ako sa to posúva na týchto osiach, ale, ale tu na nevidím akože dramatický e, rozdiel zatiaľ. Alebo aj napríklad nezamestnanosť je že vlastne veľmi nízka, platy sú ako vždy e, najvyššie v histórii. Čiže z tohto hľadiska, aby by som akože nemaloval, že úplne čierny scenár. No jedna vec je, že aký máš nominálne vysoký plat a druhá vec je, že koľko si zaň kúpiš v obchode a pri tej dvojcifernej inflácii... Pri inflácii o tom pocítiš hovorím, prepad. Že keď ti zostane 50 eur na mesiac, nie 500, ale 50 na spotrebu vlastnú, že zaplatil si všetko, čo musíš, svoje rodinné, mandatórne výdavky, akože nájom elektrina a tak ďalej. A zostane ti 50 a za tú 50 si položíš do toho košíka každý týždeň menej a nakoniec nevyhnutne zostaneš hladný. A keď je takýchto ľudí veľa, tak je to problém napríklad preto, že to, že si hladný, neznamená, že nemáš volebné právo. A tak si hladný, nebudeš ty voliť veľmi racionálne. Súhlasím, ale nemyslím si, že ľudia budú že doslova hladní, ale už sa motáme v tom istom. Len teda, aby som to trošku posunul, myslím si, že ak bude niekde akože tá t takto tá nespokojnosť bude, ale najväčšia bude podľa mňa v tých radoch akože štátnych zamestnancov. Pretože ten súkromný sektor síce s nejakým akože možno oneskorením, ale on na tú infláciu jednoducho zareaguje vždy. Hej, z podstaty veci. To sú proste trhové sily ktoré akože neoklameš v normálnej trhovej ekonomike, čo platí podľa mňa aj u nás. Ale keď sa bavíš o, o verejných úradníkov, tak, a to nie sú len úradníci, myslím všetkých verejných zamestnancov, vieč, či sú to učiteľia, lekári a tak ďalej, tak tam jednoducho musí byť zásah štátu, ktorý je z definície politický, no a vieme, kto tu proste politicky rozhoduje a ako sa k tým občanom správa. A to si myslím, že títo ľudia budú teda naozaj že veľmi zlostní, pretože oni veď na koho sa majú hnevať oni naozaj sa musia hnevať len na tú vládu veď tá tá má naozaj že doslova povinnosť keď si ja neviem že e, zlievar alebo komentátor alebo úpratovačka a, a podobne no tak pohybuješ sa v trhovom prostredí tak si buď vypýtaj alebo tak hej že alebo ten tvoj zamestnávateľ má povinnosť keď si keď si vo verejnom sektore, no tak musíš ukázať len na tú vládu. A, a v tomto prípade úplne plným právom budú nahnevaní, keď sa tu rozprávame proste o 3-percentnej valorizácii plátov učiteľov, napríklad. A to ešte nehovorme o tom, že práve pandémia a potom aj, tu sa nedá hovoriť o utečeneckej kríze, lebo ten počet Ukrajincov, ktorí utekali na Slovensku, bol v zásade minimálny a veľmi dobre zvládnutelný. Videli sme, že bez samozpráva dobrovoľníkov by to štát nezvládol ani jedno, ani druhé, čiže vlastne to, čo tu ešte je funkčné, na, na mnohých miestach, nie, nie všade, ale v priemere vieme povedať, že fungujú, sú samozprávy, ktorým ale vidíš, zoberú ktorý... viac ako pol miliardy a potom už možno úplne funkčné nebudú. Presne tak táto erózia naozaj sa bude prehlbovať, to som si istý. A, a že akú to bude mať podobu to som si už istý menej, ale nie je dobrú. Lebo napríklad presne samozprávy tu boli nejakým pilierom, ktorý fungoval podľa mňa aj v zlých veciach, asistoval štátu, ale asistoval a plnil nejaké funkcie. Ale keď im zoberú tú pol miliardu, tak za jedno minú sa tie technické možnosti, ako veľa vecí robiť. A my nie sa aj motivácia, že, že prečo by vlastne tie samozprávy teraz pomáhali štátu, keď on sa k ním správa takýmto spôsobom. Logicky. Ale e, zase ešte je tu jeden faktor, že ne, nemusí to byť, že bude to také zlé, ale ľudia o tom nemusia vedieť, že je zlé. A keď o tom ľudia nevedia, že je zlé, tak si vlastne môžu myslieť, že je im dobre. Čiže Ty máš na mysli, že možno zákon, že cez mediálne zákony áno. by sa niečo dalo uh, vyriešiť. To bolo tiež veľmi pekné. Uh, takto, Ty, ten účel, pre ktorý boli predložené a schválené mediálne zákony ministerky Milanovej, boli v zásade bohumilé. Ona tam dala veľa vecí na reguláciu médií v zmysle, aby bolo odkryté ich financovanie, aby sa nemohli skrývať hociaké dezinformačné weby a podobne za to, že sú to občianské združenia a podobne. A my si tu len tak niečo píšeme. Čo, čo je úplne v poriadku, no ale potom zrazu pred hlasovaním, ale myslím, že deň pred hlasovaním sa objavili také nenápadné pozmenujúce návrhy, kde napríklad dali politikom že právo odpovedať, ono je to tam tak naformulované, že na, na nepravdivé skutkové tvrdenia a potom aj na, na ako sa tomu hovorí, na hodnotiace, hodnotiace úsudky, ktoré z nich vyplývajú. Mňa to fascinuje, jednoducho je to právo politikov komentovať komentáre. A mnohí začali podliehať panike. E, ja sa na tomto skvostne zabávam, lebo poprvé už sme to tu mali. Robert Fico svojho času prišiel s právom na odpoveď. Chodili, že kilometre textu, naozaj, že zmetené slohové úlohy trkvasov na tému e, ako sa to povie po slovensky slušne, že butthurt, že Ranili ste ma. No, duša. Ra, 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 ranené ego urazeného majestátu. A e, čarovné na tom je, že teba môže zákon zaviazať, aby si to uverejnil. Ale zákon ťa nieže nie, nezavezuje, on ťa ani neumožňuje, aby si to akýmkoľvek spôsobom editoval. My sme obaja robili editorov názorových strán. Ty sme, ja v hospodárskych novinách svojho času, vieš dobre, ako vyzerajú texty inteligentných, vzdelaných ľudí, ktorí majú čo povedať a ty si si od nich ten názor vyslovene vyžiadal, lebo ťa zaujíma. A že aká je to úmorná robota ho upraviť tak, aby to čitateľa naozaj bavilo čítať. A teraz si predstav, že ak si to nenapíše trkva s raneným egom sám, tak v lepšom prípade to dajú nejakému junior, PR juniorovi zo stranickej centrály a vieš dobre, že aké texty padajú z tých chlapcov a dievčat. Väčšinou nie je najlepšie, ale niektorí a majú aj dobrý A toto publikovať mne bude, že radosťou a obzvlášť na webe. Lebo, no vieš, ty to necháš z ich, ani, to, to, to nebudeme ani titulok, alebo keď tak ho tam necháš, da, dáš Reakcia tam ten, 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 ten kilometr a na to dáš presne to ad niečo, do čoho dáš prelink. To znamená, že nikto toto nedočíta dokonca, ale mnohí si kliknú na ten pôvodný komentár, na ktorý reagujú a dozvedia vlastne, sa... Podľa teba vlastne podľa je, čo, čo je na tom neže rušivé, ale vecne zaujímavé, že prišli tieto pozmeňováky a že sú tohto charakteru, je to, že konečne títo ľudia otvorene povedali, že médiá sú nepriateľské entity, a treba, to... treba im konečne zavrieť papule, lebo okrem medveďov. A liberálov. a liberálov. ešte za všetko môžu aj novinári, ktorí sú z podstaty veci liberáli, pretože sú novinári. Preto sa aj u nás dvoch ľudia myslia, že sme liberáli. Pripúšťam, pripúšťam. Ináč, a si mi zobral z úz, že mňa presne neznepokojuje až tak tá zákonná úprava, lebo presne si pamätám, ako sa to schváľovalo za Roberta Fica. A ako rýchlo a to vymizlo. Aká bola panika okolo toho, všetky noviny vyšli s vybielanými stranami a tak ďalej. A vlastne nič dramatické sa nestalo. Chvíľu, chvíľu chodili naozaj, že záplavy. Hey, ale mali aj že absolútne formálne nedostatky, čiže si to hádzal rovno do koša a naozaj veľmi výnimočne sa objavilo niečo, čo bolo teda treba. Pamätám si, myslím, že to bolo smečko raz vyšlo, alebo, alebo plus 7 dní, proste, že na, na 20 strán tam bola odpoveď nejakým palcovým písmom, lebo to sa má že, že uverejniť rovnakým písmom mm -hmm. ako pôvodný text a to bola odpoveď na titulok. Hej. Ja si viem predstaviť jediného, jedného človeka na politickej scéne, ktorému chvíľu vydrží, že bude naozaj tapetovať všetky weby a printy, že má to je Igor Matovič. Bolo na to poprvé má čas. Neviem, či sa mu to chce, popravde. Je, tak, jemu sa bude chcieť. Hej? Hej, a, a teraz si predstav tie jeho pri tom, akým Ale náhodným písať, spôsobom používa slova, slovosled. Ja, ja sa na to, to je pravda teším. Ja, ja sa na to teším, vážne. To bude to no, bude kopec zábavy. Ešte sa k tomu vrátim, že znepokojivá tam bola tá ambícia, že ako oni uvažujú hm. a vlastne aj tá tá úplná, že bezprostredná za jedno otvorenosť a podruh z jednej časti, tý, to, to bol vlastne otvorenosť tých iniciátorov a, a na druhej strane poddajnosť e, tých všetkých ostatných, ktorí to schválili, ktorým sa to bárs nepáčilo, lebo to tiež... No prečo Peter, by sa im to nepáčilo? Mali k tomu proste výhrady. Na, naozaj, napríklad, e, poviem ten príbeh. Že Peter Pčolinsky povedal, že e, a teraz mi ide o tú motiváciu, že no nám sa koľkokrát nepáči, že my to nevieme sa dostať do médií alebo že tam proste povedia niečo, čo nám sa nepáči a oni to potom nechcú korigovať tak, ako my by sme si to predstavovali. Takže sme si tam chceli dať toto. Už toto, že vlastne úplne otvorene prizná, že ty ako legislatívec zneužívaš proste tú legislatívnu činnosť na, na svoje osobné politické záujmy. Už toto by v normálnom svete vlastne vyvolalo istý typ rozhorčenia a znepokojenia. Hej? Veď ty môžeš argumentovať, prečo je to správne a dobré, ale nie že svojou vlastnou osobnou politickou potrebou. No tak oni s týmto akože prišli za uh, koalíciou, respektíve ministerkou Milanovou. A ministerka Milanová, takto, ona samozrejme nepredkladala ten pozmeňovák, ale je predkladateľka tých návrhov. Ona napríklad tie návrhy by mohla stiahnuť, keď nesúhlasí s nejakým pozmeňovákom. Sice by tým padli aj celé zákony, ale vieš takto vyjadriť proste nespokojnosť tak oni prišli a že a tu nás je taký pozmeňovák, tak sa podpíšte aj vy v Oliano a potom vy v Oliano za to zahlasujte a vy ministerka napríklad to nestiahujte. A oni takže pokrčili plecami, no tak a sa to síce nepáči, ale sme rodina to chcela, no tak a musíme vlastne akože respektovať, rešpektovať, že sme v koalícii. To tá strana, ktorá stále rozpráva teda, že o absolútnom, uh, absolútne slobodnom hlasovaní poslancov. No a tak sme to proste schválili a vybavené. Hej, a stalo sa to celé za 36 hodín. A že keď takýmto spôsobom pristupuješ k niečomu, čo možno nakoniec neobmedzi média, ale má ambíciu tie médiá obmedzovať, tak tam vlastne vidíš, že im je vlastne všetko úplne jedno. Ja by som očakával ďalšie legislatívne zmeny v oblasti médií určite do volieb. Možno by som túto stávku prehral, ale v tomto okamihu by som ja... Ty máš určite rádal. na mysli niečo konkrétne, alebo také nejakú podobu uh, e, ja, ja si myslím, že sa pôjde podľa maďarského manuálu už teraz. Tak ako je tam cítiť presne, vieš, tá ochrana rodiny e, a všetky tieto, že po, pomaly, pomaly... No dobré, ale e, te, že čo teraz? Teraz už bude v tomto okamihu podľa mňa zač začínajú preteky o to, že kto prvý dorazí do Budapešti. No tam bude vždycky prvý Čor, už sa, ďalší. už sa nikto na nič nebude hrať, že tu ideme teraz nekde demokraciu. Ako... Ja sa najviac obávam toho, že keď Richarda Sulika naozaj vytlačia z koalície, čo je vysoko pravdepodobné, že skôr či neskôr je, bude jemu rupnú nervy, ale, alebo ho ťa naozaj vyšmaria. Ja by som si tiež že, to už je, už, je, to fúk, vyhoďme ho, už ho nepotrebujeme. Tak sa radikálne zmení aj zahranično-politická orientácia, pretože spolu so Sulikom padne aj minister zahraničných vecí, ktorý je jeho nominant. Čiže tam skončí akákoľvek hra na, na to, že Slovensko patrí na západ, že sme nejaká demokratická krajina. Eko, naozaj, ja si myslím, že sa blížime k tej koncovke, kde konečne všetci zahodia masky aj rukavice, aj, teda aj, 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 aj rukavičky, a aj si skôr tie boxerské rukavice, ak vôbec, možno to už budú rovno, že fakla a vidly že už sa nebudeme hrať na, na tieto zbytočne prešľachtené, že kultúrne čosi, čo tu vlastne nikoho nezaujíma. O tom by som sa ani nehádal. Pôjdeme ale... na plný kotol, smer Moskva cez Budapešť. To tak pokojne môže byť, ale rozmýšľam, že ako to bude mať podobu napríklad vo vzťahu k nám ako médiám, to, že budú na nás samozrejme ďalej útočiť a, a vyhrážať a útikať. Toto je nevyhnutný to prvý krok. Tu nemusíš vymýšľať niečo, čo dávno pred tebou vymysleli, no otestovali a vieš, že to funguje, lebo vieš, že to fungovalo v Rúsku, vieš, že to funguje v Maďarsku. Mu, potrebuješ zapchať hubu médiám, že definitívne naozaj, že médiá musia zmlknúť alebo písať to, čo chceš ty. To sa dá dosiahnuť pomerne jednoduchým spôsobom. Lebo to vieš dosiahnuť aj že rôznymi tými ekonomickými pákami. Jednoducho zmeníš pár zákonov, začneš rúbať také pokuty, ktoré tie médiá neprežijú. Je to vybavené. Potrebuješ ovládnuť justíciu, pri tom, ako je na Slovensku nastavená justícia, bude pomerne jednoduché. Lebo ty tam len vieš urobiť veľmi jednoduchú dohodu, že už vás nikto nebude poťahovať za to, čo bolo. Hrubá červená čiara. Vy budete robiť, čo od vás my očakávame a my nebudeme robiť veci, ktoré od nás vy neočakávate. Konkrétne sa mi aj nezdá, ak už sa bavíme o vzťahu k médiám, že by napríklad slovenská justícia bola úplne vždy nadšená z toho, že si novinári trepú, čo sa im zapáči. Takže tam si myslím, že, že v tomto zmysle oni nebudú tomu brániť. Napríklad... Ty potrebuješ justíciu pacifikovať nielen vo vzťahu k médiám, ale vo vzťahu k celej krajine, ako k všetkému. Toto to sú tie základné kroky k tomu, aby si naozaj že zošnuroval, ovládol krajinu a mohol prevádzkovať nejaký systém, v ktorom síce sú voľby, ale je demokratický. Toto sú naozaj tie základné kroky. Zlikvidovať médiá, zlikvidovať mimovládky akékoľvek, čo je tiež pomerne jednoduché. Také sú to zahraniční agenti. Áno, prímež tak... zákon o zahraničných agentoch a máš ich zhodne na deň sú vybavení. Ovládneš justíciu v týchto súčasných slovenských podmienkach je to oveľa jednoduchšie ako ju vyčistiť je ovládnuť ju, že urobiť dohodu. Lebo čistiť, ja neviem, že súdnictvo je nočná mora, to je temer nemožné z podstaty veci tým, že súdna moc je nezávislá, ale dohodnúť sa so súdnou mocou, že robte si to tak, ako doteraz a my prižmúrime oko, ale budete robiť to, čo my potrebujeme, to je veľmi rýchly, ľahký a lácný díl. Ja to ja vidím celkom v takých, že temných farbách, ale zároveň som rád, že sa to začína vyjasňovať, kryštalizovať, že sa prestávajú na niečo hrať. Je to také úprimnejšie. Ja, Chápam, ja že... mám rád úprimné a... a otvorené vzťahy. A ako si myslíš, že napísal budúcnosť, síce nebove ako svetla, ale aspoň je jasná. jasná. E, no dobre, a... máme nejaké istoty v tomto. A neobávaš sa teraz, že ty by si im dával návod na to, ako to robiť, lebo pravdepodobne oni by si ho zrejme našli aj bez e... tvojho príspeňa. No, ja si myslím, že ho nepotrebujú ani hľadať, že sú ľudia v spravodajských službách, nie v Slovenskej samozrejme, lebo... To je, to je komerčná inštitúcia, ktorá sa nevenuje strategickým takýmto prostostiam. Ale sú ľudia v spravodajských službách, ktorí toto vedia. Dokonca aj politikoví z nie veľmi vysoko rozvinutým intelektom Vnuknúť. jasne vysvetliť, dať normálne, že detailný návod. A dokonca to ani nemusia, že priamo tomu politikovi, ktorý je to, že vysvietený a viditeľný, to stačí, že máš nejakého poslanca v strane, ku ktorému majú prístup a, on, a ty s ním konzultuješ. A rozumiem. Ako, Nemyslím na nikoho a ako by som konkrétneho. Vy, samozrejme, že vôbec. Lebo ja som... predstav si, že v rámci tohto práva na vyjadrenie, či čo, že by s nami tuto musel sedieť štúdiu poslanec Dimeši, povedzme. A, a že, by, sme, sranda, že a by, by mohol práve... hodinu rozprávať po maďarsky o tom, že ako sa my hrozne mýlime. A čo vieš, možno by to bolo osviežujúce. Že by som si vlastne osviežil trochu maďarčinu k svojim štyrom slovám. A ešte, a ešte by som museli aj otitulkovať. No to by si robil ty, to ja by som nemohol prípadne by to mohol skúsiť po slovensky, ale tomu nejde až tak dobre. Ja som dokonca počul, že tá jeho maďar, lebo sme sa tu o tom rozprávali a zareagoval na to. Ja, ja som hovoril, že tiež by som ja napríklad vedel uh, tak po maďarsky ako on po slovensky, lebo som sa nazdával teda, že v tej maďarčine veď uh, to maďarstvo je súčasným aspektom jeho politického bytia, tak som si myslel, že tam on bude lepší, no ale ozval sa mi občan a človek, ktorý teda o jeho maďarčine niečo vie a hovorí, že, že nie, že to je naozaj, že príšer No, že to je taká vidlácka, proste dedinská, nevzdelaná hartlanina. Ako maďarčina to samozrejme je, ale je to teda že veľmi ďaleko od tých svetlých kultúrnych vzorov. Takže, Na že vrat... to dokážem posúdiť, ja e, môžem potvrdiť. E, pozri, ja môj materinský jazyk je maďarčina, ale tiež v nej nie som dobrý, pretože moja mama dospela k veľmi logickému záveru, že by bolo fajn, keby som dokonale ovládal jazyk krajiny, v ktorej žijem, čiže som chodil do slovenských škôl. Tá moja maďarčina je tiež taká kuchynská, malomeská, veľmi z nej cítiť ten východ, už je aj hrdzavá, lebo veď v podstate dobre dve dekády nemáš dôvod, že pozerať maďarskú televíziu, počúvať maďarské rádio, stratíš kontakt s tým jazykom úplne. Čítaš viac v angličtine, lebo čo už budeš v tej maďarčine čítať, že Orbánové zobrané spisy ešte nevydali. Takže stratiš kontakt s jazykom. Moja nočná mora bola, že by som raz mohol dopadnúť ako mnohí tí naši známi v Košiciach, ktorí síce rozprávali že aj po slovensky, aj po maďarsky, ale ani jedným jazykom nevedeli rozprávať Poriede. správne. Mm. Že naozaj, že si človek, ktorý nevieš rozprávať dobre ani jednou rečou, <coughs> obávam sa, že poslanec Dimeši k tomuto nemá ďaleko ale veď to je jeho slobodné rozhodnutie. Čiže ak sa zhodneme, že obaja vieme aspoň ako tak dobre po slovensky, tak máme vlastne dobrú správu? To je počkaj, a počkej, čo medvede? Medvede, vieš čo, zase sa nám podľa mňa nezbestili. My sme aj, tie aj sme medvede si... zase za aj Zas... keď za všetko môžu medvede, aj keď za všetko a, my všetko môžu a my sme sa nedostali medvede, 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 medvede. Je, veľa hodín, už nás yeah. za jedno budú vyhadzovať, po druhé budem hladný. Čiže musíme si dať, že dobrú správu. Na môže tom, byť, že... že som tým medveď a môj medveď protestuje proti tomu, aby jeho strieľali kvôli tomu, že... Dobrá správa teda bude, že k medveďom sa dostaneme na budúci týždeň. Čestné slovo, že, že už to proste nezakecáme nejakými e, dimešiami a podobne. Podobne hlúpostiami zbytočnými s pre život. hlúpostiami, keď sa máme rozprávať o tom, kto je tým medveď a kto je tým človek. U, uvedom si, že tá, tá, hláška, že lebo medveď, ona nabrala úplne, úplne iný, iný, rozmer. iný, rozmer. úplne iný kontext. Tak dnes je to, že na tom by si mohol postaviť politickú stranu a možno aj úspešnú. E, neviem, či si pamätáš, mali sme ináč, myslím, že to bol minister životného prostredia, ktorý sa volal Medveď, tak ja si myslím, že už vtedy vlastne na tom ministerstve to tam muselo tak trochu zľudovieť, hej, keď prišiel nejaký pokyn a niekto sa spýtal, že prečo, no tak bola logická odpoveď, že lebo, Medveď. Ja mňa aj napadlo, že klad... poslanec Zajačik môže sa cítiť legitimne ohrozený medveďmi ako Zajačik, že on teda ako by mal mať ten morálny nárok, že viesť svoju súkromnú vojnu s medveďmi. No, dobré, tát... dostaneme sa k medveďom na budúce. No, čestné slovo. Dobrá správa je, že medveď zatiaľ žije. E, ten môj asi nežije, ale ja mu dám slovo na budúci týždeň. Tak teda, ak nedopadneme ako tie medvede a nejakí polovníci nás nezastrelia, tak budeme miešať kávu a mudrovať aj budúci piatok. A zatiaľ teda dovidenia. Dovidenia. Ja sa budem opäť prihovárať za ľudí.